A sme doma. Sme v bezpečí. Jaj, bože. Ideme ukladať. Počkaj, nie takto, som povedal, nie, tak to bude takto, áno. Máme diamanty, moje prvé diamanty. Počkaj, ale... Tak to si robí srandu. Kámo, to nemyslíš vážne. Podívaj sa na tú dzúru. Ja tu mám ducha. Mne tu straší normálne. Kokso, ale to bolo jaké naložené, to sa mi normálne ľúbilo. Toto jaké naložené, pozri na to. Ja tu mám ducha. Ja nevidím, ale však ja vím, že je neviditeľný, ale mne sa to ľúbi, ja tu mám ducha normálne. To nemyslíš vážne toto. Ale to prečo mi to horí? Dočkaj, to už je poltergeist toto. Vidíš, čo najďalej ideš od toho mačka? To si robíš srandu. To je dobré mať mačku. Vidíš? A nie s nej. A pozeraj, ešte mu tu dám jednu. A na čo nie zase drhať. Daj mu tam, koľko len sa bude dať. Hej, Už nevie kam má ísť. A nebuchne? Čo robíš, prosím ťa? Čo si, Harry Potter? Počúvaj ma, on ti tu behá na ločke. A ďalší klip. Dobre. Droco, poprechádzaj sa ešte. Či Dorco. Poprechádzaj sa. Koľko sa ešte kúkať na tú mačku, čo robí? Ja majú sa čumí. Joj. Nie! To si robí. Ahoj. Wow. Vená, ja tie mačky teraz ja. Ja ich zapomenujeme. Pozri, normálne šibe tým mačka má. Poď hore, aby som to navrel. Bež. Kámo, ty by si mal vácej na slunečku, volá, aký si moc modrý. Aha, fan. Poďte ma. Ja je to marím. On není hladný? Môže byť hladný. Daj mu meso. Meso z papa. A môže aj meso ze zombíka? To asi nezvie. On má raz prácie fajnové. Alebo pravie. A víš čo, ja to vyskúšam. Ja mu dám maso ze zombíka. Čo si už chal, že ti idem dať maso ze zombíka? Poď je môj, poď, poď, hafaný. Wow. Asi mu to chutilo. Dobre, na dneska pozeraj, pozeraj, jak začal behať. Pozeraj na to. Čo ti fúka? Va? Načo ti je voda? Načo? Načo? Nepotrebuješ vodu? Pozri na to. Chalanisko, jak si to užíva. Aha, dáme mať. Ozem ty! Pravím tlačiť strom. Ona skočila do vody sprosta. Vacem! Vacem, sa s tebou sradne. Ale serem celú mačku, nestem ju. To je isto. Vážne ti hovorím, to bol ten pes. Ešte jednu ti dám.
Ten pes zavrčal a mačka padla. Pravím, lebo ju zabijem, pravím. No, mám konečne, ju konečne. Ten pes ju zabil. Ty si ju zabil, ja neviem. Nie, to bol ten pes? A ty si sa tu dnes zebral. Dostaneš. No neutekaj, neutekaj, Chillbox frajer, poď sem. Kámo, si na mojom území. Áno. Nie, pozri čo spraví, Ja idem preč.